Prišli sme do Lubeníka dobre naladení po zónovej súťaži v Slovinsku, ktorú sa nám podarilo síce s tesným náskokom, ale vyhrať. Aj napriek nejakým malým technickým problémom v závere sa to podarilo, boli sme veľmi šťastní za zónové body aj za samotné víťazstvo. No a už sme dobre naladení na Lubeník a tešíme sa na pekné súboje. Odboč 80, ľavá 8 šoto nereš 80, ľavá 3 málo plat betón 100. Veľká spokojnosť, v podstate berieme body za 3. miesto do majstrovstiev Slovenska, takže cieľ splnený, čo sme si dali takým pred pretekom. Počasie sa s nami dneska riadne zahralo, ale myslím si, že každý, kto je v cieli, môže byť rád a môžeme sa tešiť na budúce preteky.